sme logo do Bagavita, kde prinešom vlogu, dneska nesme doma. Ja môžem, že to dáme do spôsobu. Sme v obchode. Áno, sme v obchode, sme zo školy na vedlete v... Nešte sa myslím, až potom. Sme v Leviciach, teda boli sme v Leviciach a teraz sme v Nitre, sme v Mlynu. A som tu s pár spolužiakmi. Nikolas, pozdrav! Pozdrav, do videa! Som tu s ďalším spolužiakom, ktorý sa hambí. Neviem. A kúpil som si tieto pešné brilky. Verili by ste, že za takéto brilky dáte 4,50? Ja áno. A ešte som si chcel kúpiť takého mimoňa veľký balón za 30 eur. Za koľko? 30 eur. Tebe čiže? 30 eur za jedný. Takže, ale to bol taký veľký. Takže sme sa nevideli už ale týždeň. Čož je to, že som bol chorý a nemohol som natáčať. Na brúške. A proste celý deň som ležal v posteli. A Tomáš sa zase išiel. Oblikať, vyblikať. Ke istá. Smeťu, kde ideš? Prepáči, že ti tak kričím, ale kričím na to spolu, že to môj. A sme mi tak skôršie, takže cool. Ja som si kúpil... Ja som si chcel kúpiť také... Také nafukovačky. Nie. Pekná je to, že? A zase ideme pozrieť Tomáša, lebo neviem, čo tam robia, asi sa tam niečo kupujú. Tomáško. Škoda, že si to nevideli. ...ste zažili, tak my keď si spomíname na tie naše, tak je to také celkom vtipné. Ja neviem, čo mám hovoriť. No ale ďalší vlog s Pennyboardom bude asi o deň, o dva. No, piatok. Dneska je streda. Sme tu už v kadle. No čo, už si hotový? A kde je to na nich? Oni sú tu není? Oni si... My sme boli v takom party obchode. A nekúkaj na mňa. A ja som si teda kúpil tieto fešné brilky, boli tam všelijaké balóny, parofne, proste všetko. A on si tam kúpil v takom sačku. A že keď to stlačíte, tak ono to vybuchne. Nie, že vy to máte stlačiť, odhodiť do 5 sekúnd a že ono to vybuchne. A jeden ten, on stal 50 centov a on si to kúpil. Tak akože to isté, co cibulky. Cibulky, no to sú prasko, no, pyrotechnika a... A... To stojí u nás Topolčana, to stojí 35 centov, on si kúpil, a tam ich je ale 30, a on si kúpil toto jedno za 50, ale že to je šleha jak hovada. Takže Tomáš si zobral gate. Nerob také ksichty. Nehlásite nám žiadnu nehodu, takže to je dobrá správa, ale máme nahlásené cestné kontroly a to v Nečiciach sme sa učené. O, v Nečiciach tam byl mladý. Nekúpaj do toho platna. Sme v cudzej kabínke. Je mi to vyklopné. Hoty, but gang, stop it. Je to úplne svegerské, škoda, že ja musím nosiť svoje okuliare a potom nemôžem nosiť. Aha, tu máte to. Ui. A to by bolo pre tento vlog všetko, keď tak ja sa vám ešte ozvem. A čau.